Dobré ráno, je 8:00 niečo a ja sa zobúdzam, pretože dneska mám voľno. Tak sa zobúdzam neskoro, pretože môžem. Poďme si užiť tento náš self-care day a začneme tým, že si tu upraceme a spravíme si raňajočky. Poďme na to. Nič proste nehytne na ráno tak, ako pohár čerstvej vody s citrónom. Proste nič. Už som prezlečená, upratala som ako tak a teraz najhlavnejšia vec a to sú raňajky. Bežne mám niečo úplne rýchle, ako je ovsená kaša alebo niečo také a dneska to bude vlastne tiež rýchle, ale bude to smutičko z mrazeného ovocia a mlieka, na čo sa strašne teším, pretože je to jeden z mojich najobľúbenejších raňajok a nerobím si to často, pretože sa mi nechce. Súčasťou dnešného dňa bude aj jedno veľké prekvapenie, ale najprv ideme na pedikúru, pretože si už zaslúžim, pretože moje nožky trpeli počas dovolenky, na ktorej úplne sa vysušili, takže potrebujeme sa o nich postarať. Do tohto salónu som išla 3-krát a 2-krát z toho som meškala. Takže dúfam, že ma nezabijú. Dobrý deň, na pedikúru môžem? Som objednaná. Prepáčte, meškam. Pedikúra je už za nami a teraz je čas, aby sme sa presnuli na to veľké prekvapenie, ktoré pre vás mám. V tejto taške sa nachádzajú produkty od L'Oréal Paris, ktoré ani neverím, že to vyslovujem, taká som šťastná. V tejto taške sa nachádzajú produkty od L'Oréal Paris, NYXu, Essie a dokonca aj Maybelline New York. No a podľa toho, aké je to ťažké, tak ja sa neviem dočkať, kým to otvoríme, takže poďme rovno na to. Takže ste ready? To je fakt ťažké. Ty kokso! S týmito mojimi umelými nechtami to neotvorím ani do zajtra asi. A teraz... Kamoško, vidíte? Ja som stratila reč. Máme tu všetko možné, ale začneme tým čo mám najviac proste rada a na čo som sa najviac tešila. A to je toto lepidielko The Brow Glue od NYXu. Nie je to normálne, že ľúto otvárať, ale proste ja musím, lebo chcem vedieť, aké je silné a nie som namaľovaná, takže toto pôjde úplne super na moju aktuálnu pleť. Teraz, aby ste vedeli, nie je to chyba balenia, je to chyba mojich nechtov. Nemám úplne dokonale upravené toto moje obočie, tak sa potom nezľaknite, ale takéto je to lepidielko. Je proste veľmi také takej krémovej konzistencie, ak to tak môžem povedať. A drží jak keby malo spadnúť z útesu.
Toto je strašne super. Čo je úplne super je, že nezanechávaš žiadne čiastočky, aj keď si to proste prejdete viacej krát, čo je na mňa úplne super, pretože ja som vždycky narazila na lepidlá, ktoré zanechávali tie čiastočky v obočí a to proste nechceš. To proste, do akého tvaru to dáte, tak to drží a som strašne zvedavá, ako mi to počas dňa vydrží, to vám potom poviem na konci tohto vlogu, že koľko mi to vlastne vydržalo, ale to je možno prvé lepidielko, ktoré mi akože naozaj, že aj ostane na tom obočí. Ďalšia vec, na ktorú som sa strašne tešila, je tento Lumig Lotion, na ktorý som akože videla strašne krásne recenzie, videá, ako to proste rozžiari tú pleť pod make-upom. Skúšame si to zatiaľ len na ruke, lebo nechcem úplne si dávať teraz celý make-up, ale aj ten si dáme. Wow! Neviem, či to kamera zachytí, ale to rozjasňuje tú pokožku akože extrémne. Neviem, na ktorú stranu to mám otočiť, aby ste to videli, ale jednoducho to je rozžiarené zrazu, jak proste reflektor. Tuto som to natrela a vidíš, že táto strana ruky je o mnoho jasnejšia a žiarivejšia ako napríklad táto. Toto bude niečo, čo budem používať asi pravidelne, pretože mne sa strašne páči taký ten letný, rozjasnený look a toto je na to úplne ideálne. Ďalšou vecou, ktorú som už čiastočne odskúšala, ale nie tieto odtiene, je Wonderstick. A toto vám musím povedať, Wonderstick od NYXu je niečo, čo akože mi zachránilo život. Je to jednoducho produkt, ktorý má na obidvoch stranách tento blush a tento má taký ten shapeovací, jak sa to volá, shaping stick. A na tento som sa tešila, pretože tento má taký oranžovejší pigment a strašne som chcela, aby proste som mal niečo také do oranžova, pretože mám úžasné oranžové šaty, ku ktorým nakoniec budeme ladiť tento make-up, takže toto určite použijeme. Ospravedlňujem sa ti balenie, že ťa otváram ako úplný sedlák. Toto je ten oranžovejší stick a nedám si to na to, nemôžem, ale ja tak strašne chcem. A proste je to áno, je to ružová, ale vidíte, že je viacej tak do oranžová ako obyčajnej proste, že ružová. No a na druhej strane máme takú ružovú púdrovú, ktorá je tmavšia, ale zase môže krásne doladiť proste ten blush, keď chcete proste nejaký serióznejší význor make-upu. A toto, akože wow, toto je úplne tmavé, neskutočne tmavé, ale podľa mňa to bude vynikajúce na konturovanie, keď budem potrebovať, že výrazné konturovanie. Na druhej strane je trošku blečie a dokonca má v sebe trblietky, no nerob mi proste, to je trblietavé. Toto už vidím, jak využijem pri tom svojom make-up looku. Ďalšia vec, čo som chcela už dlho vyskúšať, sú tieto Essie laky, ktoré som videla snáď absolútne všade. A nie vždy v lete máte proste čas chodiť na manikúru a na pedikúru a proste spraviť si tie laky doma je jednoducho viacej zábava. No a keby vám nebolo dosť farieb, tak sú tu ešte tieto ďalšie, táto fialová a táto bledoružová. Majú ich strašne veľa a úprimne som si sama nevedela vybrať, že ktoré by som si kúpila, lebo ich je tak strašne veľa. A tak krásne farby, proste jemné a zároveň aj síte. Niečo, čo by som strašne rád zakomponovala do našeho make-upu, ale neviem, či sa to nebude byť s tým sérom, ktoré sme chceli použiť, pretože toto je nasvietenie a toto je, že matný make-up. Ale tento make-up mal vydržať 32 hodín a má dokonca ešte aj SPF-ko. A teraz niečomu, čo vyzerá absolútne luxusne, od L'Oréal Parisu Panorama. Táto špirála sľubuje volume of million lashes, čo znamená, že budete mať objem milión tých rias. A vyzerá nejako takto. A toto bude tiež určite niečo, čo zakomponujem do svojho looku, pretože táto špirála je proste extrémne cool a ešte ako sa zatvára. Ona má proste taký ten klik, počujete? Jednoducho, že sa vám ani pri cestovaní neotvorí. A ďalšou špirálou, ktorá je proste ospievaná do výšin influencerkami, kreatorkami aj mojimi kamarátkami, je táto Sky High, ktorá je vlastne vo farbe, že kozmická čierna. Neviem ako vy, ale ja milujem čiernu a to, že je niečo proste kozmická čierna farba, to proste mne evokuje, že to bude Ďalšia vec, čo ste už určite videli, je tento Sunkisser blush od Maybellinu, ktorý vlastne slúži na to, že vy sa týmto môžete celé namaľovať. Proste toto môže byť blush, toto môže byť očné tiene, toto môže byť kontúra, môže to byť absolútne všetko. No a to, na čo som sa absolútne najviac tešila, že si tu odskúšame, je proste tento Plum Lipstick, čili papričkový rúž, alebo teda lesk na pery od Maybellinu. A keďže neviem vydržať, tak si to poďme rovno vyskúšať. A vyskúšame si tento oranžový. Vonia absolútne úžasne, ale cítiť tam, že proste je tam tá čili paprička. No poďme na to. Už to cítim.
OK. Ak sa pýtate, či to štípe, áno, ale veď tak to má byť, nie? Máte to na perách a cítite, že vás to štípe. Neštípe to až tak príliš, ale proste štípe to. Ako keby ste mali na ústach proste nejaké jedlo, ktoré ste práve dojedli a bolo celkom štíplavé. Nie je to také, že nepríjemné, ale je to určite zaujímavé. A už to štípe celkom dosť. Ďalšou vecou, ktorú využijeme určite pri tomto make-up looku je Epic Ink Liner. Ja si strašne rada robím linky, aj keď tie moje padnuté očka ich celkom skrývajú, ale s touto verím, že to pôjde fajne. A má presne taký hrot, aký mám ja rada. Je nádherne čierna, dobre sa s ňou kreslí, proste tie brush strokes sú strašne super. Ale nebudem už viacej kecať, poďme sa pripraviť na dobrodružstvo, ktoré nás práve čaká, ktoré bude modré, ale ja budem oblečená do oranžova. Idem sa namaľovať využitím presne týchto produktov, na ktoré sa strašne teším už asi týždeň, ako ešte sú tu a teraz mám stále pocit, že ešte prídu, ale oni sú už tu. Idem si teda spraviť svoj make-up look a o chvíľočku sa vidíme pri finálnom rezulte. A toto je už finálny look. Ako sa vám páči, napíšte do komentára. Ja som za tieto farby strašne vďačná, pretože všetko to spolu ladí. Čili papričku cítim ešte stále na perách, takže verím, že sú väčšie ako prirodzené, pretože to je niečo, čo by manžel nikdy nedovolil. A poďme na dobrodružstvo. Na dobrodružstvo ale nemôžem ísť sama, preto som pozvala aj svoju švagrinku Ráchel. Už ide. Ahoj, no poď, ideme. Čauko. Takže kamaráti, sme tu a ideme tam, na Šmolkov. My, dve dospelé ženy, ktoré si ideme spraviť deň pre seba, ideme na Šmolkov. Takého tešíš sa? Tento nádherný svet Šmolkov sa rozkladá na 3 poschodiach. Je niečo na prvom poschodí, niečo na druhom a niečo dokonca aj na prízemí. Nebudeme úplne spoilovať, čo to všetko je, ale zahrňa to kolotoče, zahrňa to virtuálnu realitu a zahrňa to túto prehliadku, na ktorú sme s Ráchel išli aj my. Najprv sme si nechali okontrolovať lístky, kde nám dali náramky, vďaka ktorým sa môžete do tej vstupnej haly vrácať stále znova a znova. Narazili sme tam aj na otca Šmolkov, ktorého som si vlastne predtým aj googlila a pozerala, kto ich vlastne vymyslel a nakreslil. Šmolkovia pôvodne nemali byť ani samostatná rozprávka, mali byť len vedlejšie postavičky, ale nakoniec sa tak uchytili a deťom sa tak páčili, že z toho spravili nádhernú rozprávku. Na mieste máte dokonca rôzne symboly, niektoré hovoria, že sa veci môžete dotýkať, inoktoré, že nie, niektoré, že máte počúvať a iné, že sa máte postaviť a pozerať si na nádherný výhľad. A prvé fópa ma čakalo hneď pri vchode, pretože som vošla najprv do služobného vchodu na miesto hlavného vchodu. Neviem, prečo som si myslela, že tento vchod bude lepší. Normálne treba vojsť do hlavného vchodu a tam vás bude čakať takáto pekná rozprávková prezentácia toho, čo vás vnútri čaká. My sme tam našli aj jedného Šmolka, ktorý pobehoval po okolí a v tej tme vyzeral naozaj strašidelne. To vám môžem povedať hneď. Pri vchode sme rovno našli aj takýto obraz Da Vinci Šmolka, čo ma neskutočne pobavilo, bolo to zlaté a veľmi chutné a niečo, čo sme zabudli, bolo zbierať pečiatky. Tieto pečiatky sú totižto rozostavené po celém tomto priestore Šmolkového parku a vy si ich môžete zbierať, samozrejme nedávať na ruku, ale do krásnych papierových knižečiek, ktoré si potom môžete odniesť domov. Celá atmosféra parku bola úplne kúzelná. Z začiatku vás čakal začarovaný les, ktorým ste mohli prechádzať, fotiť sa na rôznych miestach, pozerať sa na čučoriedky, ktoré Šmolkovia jedia, hojdať sa na hojdačkách, ktoré tam majú Šmolkovia a rovnako sa pozerať na začarovaný Gargamelov zámok, ktorý stojí na útese a jednoducho ide z neho para a ja som z toho bola úplne úžasnutá, pretože také niečo krásne som ešte nevidela. A keby ste chceli vedieť, ako sme sa dostali do začarovaného Šmolkovského lesa, bolo to cez vodopád. Áno, netiekla tam reálna voda, ale ten efekt bol fakt krásny. A toto ma naozaj dostalo. Celý tento svietiaci les mi pripomínal trošku Avatara, ale je úplne jasné, že modrá a modrá ide k sebe, takže Avatara i Smolkovia sú v jednom lese úplní kamaráti. Ale aby ste si nemysleli, že v Šmolkovskom lese sa na veci dá iba pozerať, dajú sa aj naozaj chytať a na niektoré sa dá aj vyliesť, ako napríklad taká pasca, ktorú vidíte pred sebou, ktorá bola samozrejme na Šmolkov od Gargamela. A
A tu ma už vidíte úplne nadšenú, pretože som zbadala niečo, na čo som sa najviac tešila. A to boli šmolkovské domčeky. Reálne šmolkovské domčeky, ktoré vidíte aj v rozprávkach, boli prerobené do obrovských rozmerov tak, aby sa tam vošiel a dospelý človek. Aj keď mám 28 rokov, stále som sa tam cítila ako v rozprávke a vidíte to aj na mojej tvári, jednoducho som bola z toho nadšená. Bolo to také niečo, ako keby ste proste vstúpili do svojej detskej rozprávky, ktorú ste zažili raz, keď ste boli malí a predstavovali ste si, ako tam vstúpite a teraz ste tam vstúpili absolútne naozaj. Dokonca sa dalo vojsť do tohto jedného domčeka, v ktorom bol aj čarovný kotol. Celé vnútro bolo krásne zariadené nábytkom, čarovnými nápojmi a ešte neviem čím všetkým, no a samozrejme týmto kotlom. Mala z neho ísť že vraj aj para, ale asi som neprišla v správny čas. Tiež sme zahliadli šmolinku, ktorá mala naozaj divné oči, ale veď to vidíte o chvíľu. Trošku som sa jej úprimne zľakla. No a... Keď sme vyšli z čarovného domčeku tatka Šmolka, ocitli sme sa ešte pri lepšom domčeku. Normálne pri domčeku Šmolinky. Najprv som si to vôbec neuvedomovala, ale keď som pozerala dnu, videla som, že naozaj tam vnútri môžete zbadať samotnú Šmolinku. Ale vyzerala trošku zaujímavo. Pozrite sa sami. Veľmi som sa na tom zabávala, pretože Šmolinka vyzerala ako snehulienka, ktorú zavreli do sklenenej truhly a ktorá na chvíľu spí. Naozaj som sa na tom zabávala asi 15 minút, pretože také niečo som ešte nevidela, ale samozrejme chápem, museli to nejako oddeliť. Dokonca sme tam našli aj také interaktívne rámiky, na ktorých si môžete pozrieť, ako by ste vyzerali ako Šmolinka, ako tatko Šmolko alebo ako obyčajný Šmoula. Bolo krásne vidieť aj ten cit pre detail, ktoré mala táto výstava. Boli tam jednoducho vystavené gaťky a šatočky, ktoré sa sušili na sušiaku, Šmolkov a Šmolinky. Ďalej tam boli aj ciele udržateľného rozvoja, ktoré som veľmi ocenila. Dozvedeli sme sa, že jeden Šmolko je vysoký ako 3 jablká a samozrejme sme nahliadli aj do Gargamelovej knihy Kúziel, ktorá bola nádherne spravená. Ale potom prišlo niečo, čo sme vôbec nečakali. Toto bol, dámy a páni, ležiaci Gargamel, ktorý bol zajatý, samozrejme šmolkami a zvíjal sa na podlahe. Samozrejme zvíjal je veľmi silné slovo, pretože to bola obrovská bábka, ktorej sa hýbali iba nohy, ale ako uvidíte, bolo tam aj tlačidlo, ktoré ste mohli stlačiť, keď ste chceli, aby Gargamel zahýbal hlavou. No a takto to vyzeralo, keď som ho stlačila. Čo sme nemohli minúť, bola aj samozrejme pasca na Šmolkov. Obrovská, taká, že ste sa do nej zmestili vy, ale taká, že ste mohli úplne v pohode uniknúť cez medzery z tých stenách tej klietky. Takže Gargamelovi sa opäť práca nepodarila. V závere výstavy nás čakali takéto krásne svetelné sošky, ktoré boli spravené z textilu a s troškou drôtu. Najviac ma zaujal tento nádherný domček, ktorý bol z muchotrávky a v ktorom by som si ja v rozprávke určite chcela predstaviť bývanie. A keď prehliadka skončila, ocitli sme sa v gift shope, teda v obchode, kde si kúpite proste samých šmolkov. Šmolkové trička, šmolkové mikiny, šmolkové postavičky, šmolkové hrnčeky, absolútne všetko šmolkové, čo si viete predstaviť. Perá, odznáčiky, balóny, no jednoducho absolútne všetko. Boli sme v magickom svete, Rachelka, ako sa ti to páčilo? Jednotka. Dobre, za mňa to bolo naozaj, že nie pre nás, ale bolo to také pekné, že to bolo pre nás, takže mi sa to strašne páčilo. Hneď ako sme odišli z magického sveta, ktorý bol v Lamači, vybrali sme sa na chvíľu na Bori, kde je taliansky obchod, ktorý mám veľmi rada. Chcela som si kúpiť olivový olej a niečo to pod zub, keď už mám ten self-care day. Tak sme tam vstúpili, chvíľu sme si pozerali, čo by sa nám mohlo tak páčiť a zistili sme, že tam majú akurát gelato zadarmo cez deň. A keďže sme chceli skočiť na zmrzlinu, tak nám to padlo úplne vhod. Vybrala som si svoje obľúbené keksíky, teda vlastne také mäkké brumíky, ktoré nie sú v tvare brumíkov a sú plnené čokoládou, ale povedala som si, že keď mám ten self-care day, môžem si to dovoliť. Zaplatili sme a vybrali sme sa do Starého mesta. Pointa tohto dňa nebolo prežiť ho dokonale, ale prežiť ho a užiť si ho.
Lebo to je pointa každého jedného dňa. Nie prežiť ho dokonale, nie namaľovať sa dokonale, nie urobiť dokonalé zábery, nie dokonale sa vyspať, ale ísť a užiť si to tak, ako to je. A preto aj vás pozývam. Choďte aj vy na taký self-care day. A možno sa vám to zapáči tak, ako mne.